Super. Tak pre tých, ktorí by chceli tweetovať na Twitteri, zohnala som tag @mchemeduconf. Myslím, že je to celkom zapamätateľné mchemeduconf. Keby chcel ktokoľvek tweetovať, ak nás niekto pozerá online, alebo ktokoľvek zo sály, takisto stále sme na Facebooku, môžete komentovať, môžete lajkovať. Pozerá sa na nás celé Slovensko, ako zistujem teda od reakcií, čo je strašne super, pretože je to dôležité, aby o tom vedeli všetci. Myslím, že môžeme začať. Už sme tu, väčšina z nás. Určite áno. Tak skôr ako otvoríme druhú panelovú diskusiu, a rada by som poprosila Branislava Ondruša, ak je už tu. Áno, pardon. Pardon. Štátneho tajomníka Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny o prvú keynote speech. A ešte možno jedna taká poznámka. Všetky prezentácie, ktoré tu dnes uvidíte, potom môžete nájsť aj na stránke www.mchem. Pokojne budú tam všetky zavesené, keby ste mali záujem. Nech sa páči. Tak, ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, pán kolega. Ďakujem v prvom rade za pozvanie na túto konferenciu a ďakujem aj Americkej obchodnej komore, s ktorou môžem povedať, že veľmi dobre spolupracujem od nástupu do svojej funkcie za zorganizovanie tejto konferencie. Priznám sa, že keď sme sa teda dohodli na mojej účasti a potom, keď som si pozrel názov toho panelu, aké problémy treba riešiť v systéme školstva na Slovensku, tak som si myslel, že na tomto mieste by mal asi sedieť môj kolega a veľmi dobrý kamarát Štefan Chudoba, ale sedí tu, takže aspoň teda tu pri tom okrúhlom stole speakerov, takže som veľmi rád, že tu bude a samozrejme uvidíte aj v tom ďalšom panele, lebo pravdepodobne on je kľúčovou osobou, ktorá by asi mala rozprávať o tom, čo treba zmeniť v systéme školstva. Ale predsa len teda ujmem sa tejto svojej úlohy a aj s jeho láskavým dovolením poviem pár svojich poznámok a vysvetlím to vlastne prvým bodom, ktorý by som chcel uviesť v tom svojom vystúpení, čo teda treba zmeniť v systéme školstva na Slovensku. A teda to, že si dovolím, s jeho dovolením si tu dovolím teda otvoriť tento panel, je výsledkom toho, že naozaj od prvej chvíle, kedy sa pán Chudoba stal štátnym tajomníkom ministerstva školstva a ja štátnym tajomníkom ministerstva práce, sme rozbehli veľmi intenzívnu a úplne pravidelnú spoluprácu, komunikáciu, stretávanie sa. A myslím si, že to je prvý bod, ktorý z nášho pohľadu treba v systéme školstva zmeniť. A to lepšie prepojiť a efektívnejšie prepojiť fungovanie našich dvoch rezortov, fungovanie štátnej politiky zamestnanosti a vzdelávacieho systému. A skutočne neviem, či existujú ešte dvaja štátni tajomníci v tejto vláde, ktorí by sa stretávali tak často ako my. Myslím, že každé 2 týždne môžem povedať, že je nejaká príležitosť pracovná, aby sme sa spolu stretli a rozprávali o riešení problémov, ktoré trápia jeden aj druhý rezort. Jedným z kľúčových problémov, ktoré nám označujú zahraniční investori, keď prichádzajú na Slovensko, jedným z kľúčových problémov, o ktorom hovoria podnikatelia, ktorí už na Slovensku pôsobia, je nedostatok alebo začínajúci nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily, predovšetkým v niektorých konkrétnych oblastiach. Týka sa to najmä priemyselnej výroby. Veľmi silne a pomerne už dlho počujeme volanie alebo upozorňovanie na nedostatok pracovných síl predovšetkým v strojárskej výrobe, ale v poslednom čase napríklad aj v chemickej výrobe a v niektorých ďalších odvetviach. Na druhej strane je úplne evidentné, že tu máme vysokú nezamestnanosť. Chcel som použiť slovo relatívne, ale skutočne myslím si, že už aj bez tohto slova môžeme hovoriť o vysokej nezamestnanosti na Slovensku. A čo je veľmi dôležité, my máme vysokú nezamestnanosť medzi mladými ľuďmi. Slovenská republika je v rámci Európskej únie tretia v tom nepopulárnom rebríčku nezamestnanosti mladých ľudí, teda v rebríčku, v ktorom posudzujeme, aký podiel tvoria mladí ľudia na celkovom počte nezamestnaných ľudí na Slovensku. A čo je veľmi negatívnym výsledkom alebo negatívnym momentom, je to, že
nezamestnanosť mladých na Slovensku sa stáva fenoménom, nie je to len nejaký ad hoc problém, stáva sa fenoménom a podiel mladých nezamestnaných na celkovom počte nezamestnaných na Slovensku rastie, má rastúci trend. Zatiaľ, čo napríklad pred 4 rokmi tento podiel tvoril niečo cez štvrtinu, približoval sa k 30%. Pred 2 rokmi sme dosiahli tretinu, tak v súčasnosti, teda berúc do úvahy čísla na prelome rokov 2011-2012, respektíve za prvý kvartál 2012, sme už prekročili aj tretinu a v súčasnosti vyše 34% zo všetkých nezamestnaných sú mladí ľudia do 26 rokov. A to je skutočne varujúci trend, pretože on nám ukazuje, že na jednej strane hovoríme o istej demografickej kríze, ktorá v stredno- alebo skôr dlhodobej perspektíve by mala mať negatívny dopad na fungovanie ekonomiky a aj fungovanie trhu práce z toho dôsledku, že bude nedostatok pracovných síl. Na druhej strane, ale tá príprava mladých ľudí na prácu už v súčasnosti, kedy ešte podľa absolútnych čísel nás demografická kríza neohrozuje v tom zmysle, že by sme nemali dosť ľudí, ktorí by mali pracovať a mali by teda sú v produktívnom veku, tak napriek tomu vidíme, že čoraz väčší počet týchto ľudí, lebo bohužiaľ rastú nám aj absolútne počty, čoraz väčší počet týchto ľudí sa nedokáže umiestniť na pracovnom trhu. Dokonca teda v čase, keď ešte ich absolútny počet, čiže absolútny počet mladých ľudí neohrozuje fungovanie spoločnosti a fungovanie ekonomiky ako takej. Keďže nám rastie podiel mladých ľudí na celkovom počte nezamestnaných, je úplne evidentné, že významným faktorom, ktorý ovplyvňuje túto skutočnosť, je nedostatočná kvalifikácia mladých ľudí. Inými slovami, je úplne evidentné, že zo škôl nám vychádza relatívne dobrý počet mladých ľudí. Chcem povedať dobrý počet v tom zmysle, že ich počet by stačil na to, aby uspokojil potreby trhu práce, ale my ich nedokážeme umiestniť na trh práce a dôvodom je ich, nazvem to, zlá kvalifikácia. Kde vidíme akoby príčiny tejto zlej kvalifikácie alebo tohto nedostatku? V prvom rade sa nám zdá, alebo vychádza nám z našich analýz, že prvým problémom je odvetvová štruktúra, ak použijem tú priemyselnú hantírku alebo priemyselný odborný jazyk, odvetvová štruktúra absolventov škôl na Slovensku. Ak si pozrieme napríklad, aký podiel mladých ľudí nám z gymnázií ide na vysoké školy, tak mám pocit, ako by Slovensko patrilo medzi najgeniálnejšie národy Európy, pretože viac ako polovica mladých ľudí nám zo stredných škôl odchádza študovať na vysoké školy a tento podiel mal dokonca v uplynulom období, opäť aj tento podiel mal rastúci trend. Až tretina mladých ľudí, to je číslo, s ktorým je mojou povinnosťou predovšetkým operovať a s týmto číslom pracovať. Až tretina mladých ľudí, ktorí končia stredné školy, odchádzajú zo škôl do evidencie nezamestnaných. Odhadom cirka 20 000 absolventov stredných škôl ročne nám končí na úradoch práce čiastočne v júni, kedy im končí školský rok a čiastočne prichádzajú v druhej vlne v septembri, kedy im končia prázdniny. Tretina absolventov stredných škôl ako nezamestnaní, to je varujúce číslo a dokazuje to, že mladí ľudia dnes na stredných školách nedostávajú tú kvalifikáciu, ktorú by mohli uplatniť v praxi. Máme ešte jedno zaujímavé číslo, keď porovnávame úspešnosť pri získaní si zamestnania medzi tými, ktorí absolvujú strednú školu a tými, ktorí absolvujú vysokú školu. Priemerne za posledné roky iba 4% absolventov vysokých škôl nám skončili na úradoch práce. 4%. Ukazuje to, že vysokoškolské štúdium stále na Slovensku poskytuje veľmi dobrú východiskovú pre uplatnenie sa na trhu práce. Čo je ale varujúce, je iný údaj. Necelých 50% absolventov vysokých škôl
pracuje v odvetví, teda z tých, ktorí sa zamestnali, pracuje v odvetví, ktoré vyštudovali. Musím upozorniť, že pravda je taká, že my v tejto oblasti vychádzame z takých jednorázových zisťovaní, alebo vychádzame z istých kvalifikovaných odhadov, lebo, a to je problém, ktorý my vidíme a ktorý chceme teraz riešiť, o tom ešte poviem pár slov o chvíľočku. Pravda je taká, že my nemáme dostatočnú dátovú základňu preto, údajovú základňu preto, aby sme vedeli úplne seriózne vyhodnocovať to, čo sa deje a na základe toho celkom presne stanovovať stratégie riešenia tohto problému. Aby sme túto údajovú základňu získali, tak Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny rozbehlo pred 3 rokmi projekt, ktorý sa volá Národná sústava povolaní. Tento projekt považujeme za jeden z kľúčových nástrojov pre to, aby sme vedeli lepším spôsobom pracovať s prognózami a pracovať so stratégiami pre trh práce, alebo teda zamerané na identifikovanie potrieb trhu práce z hľadiska kvalifikácií. Národná sústava povolaní bude po jej dokončení databáza, ktorá bude jednak zahrňať obrovské množstvo v podstate identifikovaných zamestnaní, alebo teda podľa toho názvu povolaní, ktoré na slovenskom trhu práce máme, s tým, že ku každému povolaniu bude popis kvalifikácií alebo zručností, ktoré sa vyžadujú pre výkon tohto povolania. Toto je dôležitý moment, ktorý nám umožní lepším spôsobom komunikovať s rezortom školstva a v rámci potrieb na trhu práce presnejšie identifikovať, aké vzdelanie, aké kvalifikácie sú tie, ktoré požadujeme na trhu práce, ktoré sú na trhu práce nedostatkové. A tento nástroj chceme použiť aj potom pri prognozovaní vývoja na trhu práce. Takým dobrým výsledkom spolupráce medzi našimi 2 rezortami, to znamená Ministerstvom práce a Ministerstvom školstva, bola napríklad spolupráca pri príprave zákona o odbornom vzdelávaní, ktorý sa stretol z istej časti s veľkou kritikou, ale my ho vnímame ako vážny krok vpred, pretože nám umožňuje, a teda my sme prostredníctvom tohto zákona prepojili lepšie úrady práce a rezort školstva, lebo nám táto novela umožňuje, aby sme prostredníctvom úradov práce v spolupráci so sociálnymi partnermi, to znamená zamestnávateľmi, samosprávou, aj odborovými organizáciami a ďalšími dôležitými aktérmi na trhu práce v regióne, vypracovali isté stratégie vývoja na trhu práce v tom danom regióne. Tieto stratégie by sme spoločne chceli na regionálnej úrovni používať na to, aby sme lepšie ovplyvňovali kvalifikačnú alebo odvetvovú štruktúru predovšetkým odborného školstva. Na národnú sústavu povolaní by vlastne mala nadviazať podobná databáza, ktorá sa bude volať Národná sústava kvalifikácií. To je projekt, ktorý bude v gestii Ministerstva školstva. A ten by mal na základe tých našich požadovaných zručností a kvalifikácií popísať, ako vlastne tieto kvalifikácie, ako sa k týmto kvalifikáciám môžu mladí ľudia dostať. To znamená, jednotlivé tie študijné alebo učebné odbory, čo majú obsahovať, aby ich absolventi zodpovedali z hľadiska kvalifikačných požiadaviek povolaniam, ktoré na trhu práce budeme identifikovať ako v tej chvíli potrebné, alebo z hľadiska prognóz ako v budúcnosti potrebné. Myslím si, že toto je veľmi dôležitý nástroj, ktorý nám umožní, nazval by som to na permanentnej báze monitorovať, vyhodnocovať vývoj na trhu práce a na základe tohto monitoringu vývoja stanovať prognózy, ktoré zase budú môcť používať v školstve na lepšiu úpravu alebo reguláciu odborného, predovšetkým teda odborného školstva. Hovorím to na tomto mieste aj preto, lebo všetky tieto kroky nie sú možné bez toho, aby sme nespolupracovali s s podnikateľskou sférou. Tá spolupráca je pre nás veľmi dôležitá a preto som veľmi rád, že také organizácie, ako je Americká obchodná komora na Slovensku, ktorá reprezentuje práve časť podnikateľského sektora,
s nami spolupracuje a vychádza s takýmito aktivitami a takýmito iniciatívami. Lebo či už budeme hovoriť o prognózach na trhu práce, či už napríklad hovoríme o príprave národnej sústavy povolaní. To všetko sú opatrenia, alebo to všetko sú kroky, pri ktorých úzko spolupracujeme s podnikateľskou sférou. Nie je možné, aby sme dokázali vytvoriť tú databázu, popis tých povolaní bez toho, aby sme do toho nezapojili predstaviteľov zamestnávateľských zväzov a predstaviteľov podnikateľskej sféry. Nie je možné, aby sme vypracovali aby sme robili monitoring vývoja na trhu práce bez toho, aby sme tie dáta nesťahovali práve z podnikateľskej sféry. Nie je možné, aby sme vypracovali prognózy vývoja na trhu práce bez toho, aby sme komunikovali s podnikateľskou sférou. To znamená, že pre nás je z tohto hľadiska permanentná komunikácia, permanentná spolupráca s podnikateľskou sférou veľmi dôležitá. Dámy a páni, na záver mi teda dovolte ešte raz skonštatovať, že z mojej pozície veľmi vítam organizovanie takýchto podujatí, pretože napriek tomu, že som štátnym tajomníkom ministerstva práce, veľmi dobre si uvedomujem jednu v podstate kľúčovú skutočnosť. Ak vzdelávací systém nedokážeme efektívne prepojiť s potrebami trhu práce, ak vzdelávací systém nedokážeme nastaviť tak, že bude flexibilne reagovať na vývoj v ekonomike, na vývoj predovšetkým v priemysle, ale samozrejme aj v oblasti služieb, ak nebude existovať efektívne a nazval by som to permanentné spojenie rezortov práce a rezortu školstva, tak nedokážeme riešiť problémy vysokej miery nezamestnanosti na Slovensku, nedokážeme efektívne znížiť počet ľudí bez práce na Slovensku, ale predovšetkým nedokážeme zastaviť a zvrátiť trend, o ktorom som hovoril na začiatku. To znamená neustále rastúci počet mladých ľudí, ktorí končia školy, ktorí majú nejaký formálny doklad o skončení, o získaní nejakej kvalifikácie, ale napriek tomu sa nedokážu umiestniť na trhu práce. A v tom prípade, bohužiaľ sa nám môže stať, že na tom nelichotivom treťom mieste v Európskej únii nezotrváme, ale budeme rásť a teda poskočíme ešte vyššie, že miera dlhodobej nezamestnanosti, v ktorej sme už dnes bohužiaľ prví v Európskej únii, bude na Slovensku ešte narastať a samozrejme toto bude mať mimoriadne negatívne dopady potom na celú spoločnosť a nielen na samotnú ekonomiku. Takže, vážené dámy a páni, ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozvanie na túto konferenciu. Veľmi sa teším teraz na tú debatu v paneli, pretože keď som si prečítal mená panelistov, je to mimoriadne impresívna zostava a myslím si, že každý z pánov bude mať o čom hovoriť v tejto debate. A veľmi pekne ďakujem za zorganizovanie tejto konferencie Americkej obchodnej komore na Slovensku a teším sa, že výstupy z tejto konferencie budú opäť ďalším zaujímavým podkladom pre to, čo sa my usilujeme robiť a čo sa usilujeme riešiť. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme štátnemu tajomníkovi ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, pánovi Ondrušovi. A skôr, ako teda predstavím panelovú diskusiu číslo 2, ak vás môžem poprosiť, viem, že to samozrejme pre niekoho možno nie, ak si už nemôžete vypnúť mobilné telefóny, aspoň ich dajte na tichý režim. Ďakujem. V tejto chvíli by som odovzdala slovo pani Marcele Havrilovej, obchodnej riaditeľke pre verejnú správu zo spoločnosti Microsoft. Nech sa páči, poprosím o otvorenie druhej panelovej diskusie. Milé dámy, vážení páni, ďakujem veľmi pekne za uvedenie panelu. Dovolte mi, aby som skôr, kým predstavím týchto šarmantných pánov, ktorí dnes budem v paneli sprevádzať, povedala možno jednoduchý, ale verím, že jasný úvod. Investícia do vzdelávania nie je investícia do loga na hokejovom zápase, ktoré v danom momente, v krátkej chvíli vidí niekoľko tisíc ľudí na štadióne a niekoľko 100 000 ľudí doma pri televíznej obrazovke. Investícia do vzdelávania je investícia, ktorej výsledok a ktorej, hovoríme tomu dividendy, môžeme vidieť o niekoľko desiatok rokov neskôr. Ak ale v tej investícii urobíme chybu, prehráme všetko. Uvidíme nešťastných učiteľov, zle zaplatených, žiakov, ktorí nie sú motivovaní, firmy, ktoré plačú, že nemajú dobrých zamestnancov,
rodičov, ktorí hovoria, že škola nedáva to, čo oni by od nej chceli. A potom možno skupinu ľudí, ktorá sedí tu v tejto sále a na pôde konferencie Americkej obchodnej komory chce hovoriť o tom, kde sú naozaj problémy toho, čomu hovoríme školstvo a vzdelávací systém. Aj keď panel problémy môže byť, že môže sa zdať, že bude veľmi negatívny, nie je to tak. To veľké pozitívum, ktoré my máme, aj keď máme veľmi ťažkú úlohu, lebo hovoriť o problémoch nikdy nie je jednoduché, to veľké pozitívum je to, že my sme pôda pre panel 3, ktorý príde za nami, pretože spoločne s moderátorkou tohto panela a s panelistami sme spolupracovali pred touto konferenciou a aby sme spolu ladili, tak sme naozaj tie panely urobili tak, aby problémy nezostali tu v tejto sále iba problémami, ale aby nadviazali a ukázali, ako firmy v spolupráci so školami dokážu mnoho problémov riešiť. A jedna veľmi dôležitá vec, aby ste na konci panelu neboli sklamaní. Tento panel nemá ambíciu hovoriť a popisovať všetky problémy, ktoré nás dnes trápia. Toto je konferencia Americkej obchodnej komory a jej ambíciou je naozaj ukázať, kde máme boľačky v tej spolupráce a v prepájaní škôl a firiem. Čiže aj panel o problémoch bude naozaj o problémoch v tej oblasti, kde školy vidia problémy prepájania s firmami a kde firmy vidia problémy v prepájaní so školami. Zamerali sme sa na dve oblasti, a to je produkt a proces. Pri produkte sme sa pýtali, aký si absolvent našich škôl, a pri procese sme sa pýtali, kde má najväčšie boľačky na školský systém. A páni, ktorí sa k týmto témam budú vyjadrovať, dovolte, aby som ich teraz predstavila. Začnem pánom Sadloňom, riaditeľom gymnázia Ladislava Sáru. Ja veľmi na úvod, ja som si na každého pripravila takú pikošku, oni o tom nevedia. Keď v televízii ide relácia alebo reportáž o tom, že v školstve sú problémy, na 80% si môžete byť istí, že v relácii alebo v tej reportáži uvidíte pána Sadloňa. Chlap, ktorý naozaj za roky praxe dokáže fundovane hovoriť o veciach, ktoré školstvo trápia. Pán Robert Redhammer, rektor Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Pamätám si prvé stretnutie s ním, že napriek tomu, že sme hovorili o problémoch, tak z neho vždy sršal taký entuziazmus a optimizmus a to, že ten optimizmus má v dennodennej práci, hovoria asi aj úspechy tejto univerzity. Pán Vladislav Mitický, predseda správnej rady Tatranskej akadémie Poprad. Jeho som stretla asi 2-krát a má taký východniarsky optimizmus a východniarsku chuť ukázať, že aj na východe sa veci dajú robiť dobre. Pán Ladislav Chudý, viceprezident pre ľudské zdroje spoločnosť T-System Slovakia. Jeho som stretla pred 3 dňami prvýkrát, ale počula som o ňom ako o chlapovi, ktorý ľudské zdroje naozaj u Tigra IT na východe Slovenska drží pevne v rukách. A dlhoročné skúsenosti pracovné a životné, ktoré má, sa mu podľa toho, čo hovoria všetci ostatní, veľmi úspešne darí zavádzať do firmy T-System. Milan Polča, generálny manažer pre rozvoj ľudských zdrojov, spoločnosť US Steel Košice. Milana poznám asi 9 rokov a tiež je to chlap, ktorý už aj odžil a v tom živote, v tom dobrom, vo firme, ktorá prešla mnohými zmenami, drží tiež tie ľudské zdroje pevne a dokáže dať racionálne argumenty a dobré vysvetlenie k tomu, bez emócií, kde máme problémy, ale aj k tomu, ako by sme ich mohli riešiť. Pán Stuart Ashford, manažer zo spoločnosti Hewlett Packard Slovakia. Stuarta som stretla pred 2 rokmi na jednom projekte, ktorý bol zameraný na inovácie pre študentov a on mal vtedy obrovský optimizmus a chuť robiť s mladými. A to, že v iniciatíve, ktorú Americká obchodná komora celý tento rok realizovala, veľmi aktívne pracoval, tak tam ma Stuart presvedčil, že jeho chuť je naozaj skutočná. Páni, teraz dávam slovo naozaj vám a začnem tam, kde by ste možno nečakali. Začnem u pána rektora Redhammera. Možno to nie je logické, že začíname debatu o problémoch tam, kde vychádza hotový produkt, ale ja sa predsa len pýtam, pán rektor, ten hotový produkt toho absolventa skloňujeme dnes všetci. Veľmi často, v rôznych pádoch, s rôznymi emocionálnymi nábojmi. Aký je absolvent vysokej školy dnes a čo ho podľa vás na tej celej vzdelávacej ceste, ktorú prešiel, formuje?
Ďakujem. To ste mi dali ťažkú otázku. Ja vôbec neviem, či spatrím do tohto panelu, lebo ja nerad hovorím o problémoch, ale skôr sa snažím hľadať riešenia. Práve s kolegom hovorili, či sa nevymeníme v paneloch. Ale dovolte mi, ja veľmi nerád by som bol, aby sme podliehali panike a akejsi letargii, že všetko je zlé. Čiže dovolte mi aj povedať aj to, čo nepovažujem za problém. Ale najprv, čo to je produkt škôl? Čo je teda ten produkt? Lebo hovoríme o absolventoch a ja by som nebol rád, keby absolventi, teda ľudia, mladí ľudia, sa cítili byť akoby označení, že nie sú dobrí. Ten produkt škôl je to vzdelanie tých ľudí. Teda nie osoba ako taká, ale jeho vzdelanie, jeho schopnosť, zručnosť, schopnosť reagovať na zadania, úlohy, situácie. Vlastne tie školy by mali naučiť mladých ľudí reagovať na konkrétne situácie. Relatívne všeobecné, to znamená v spoločnosti a podobne, ale aj veľmi fundovane v konkrétnej nejakej oblasti, teda v tvojej profesii. A z toho mi hneď vypadne, teda, kde asi v súčasnosti tie najväčšie problémy vyskakujú. Vyskakujú teda možno ani nie v tej celkovej spoločenskej akceptácii alebo toho uplatnení takéhoto vzdelania, pretože mnohí tí absolventi sa naozaj uplatnia, ale v rôznych iných oblastiach a dokážu sa presadzovať v živote, ale možno tá profesná orientácia nie je nasmerovaná tak, ako by mala. Pri absolventoch, keď sa hovorí, že absolventi sú problém alebo sú nezamestnaní, tak treba povedať, že máme dve také typické skupiny týchto kvázi problémových oblastí. Na úrovni stredných škôl je to vlastne odborné školstvo. S gymnáziami ich uplatniteľnosť tých absolventov je veľmi dobrá, lebo pokračujú ďalej na vysoké školy. Nechám kolegov nahrávku potom, že čo ďalej. Ale teda odborné školstvo. Ten problém vznikol v 90. rokoch, keď sa priemysel rozsypal a vlastne tá väzba tých odborných škôl na príslušný podnik, príslušný sektor priemyselný, alebo teda z praxe, sa prerušila a doteraz sme to nevedeli vlastne reštartovať tú väzbu, reštartovať ten systém. Čiže treba systém zlepšiť tak, aby to nasmerovávanie vlastne bolo indikované priemyslom. Pri ukončovaní, teda absolvovaní vysokých škôl, tam tá zamestnanosť je oveľa lepšia, aj možno platovo je to lepšie, ale niektoré, keď si to porovnáme, že množstvo technických odborov a teda absolventov a tých ostatných, že je v opačnom garde, ako to bolo pred 20 rokmi, ale tá priemyselná skladba nie je opačná. Čiže proste máme tu ako keby zle nasmerovaných študentov do iných oblastí, než tá prax reálne potrebuje. Takže z toho mi vychádza, že je vzdelanie, keď je problém s tým celým výsledkom vzdelania, tak alebo je nesprávne, alebo je nedostatočné to vzdelanie. Nedostatočné znamená nízka kvalita, tam môže byť, a tá sa určite prejavuje niekde, ale aj nesprávna orientácia a to je vlastne niečo, s čím, čo by mala pomôcť nejaká forma regulácie. Chcem povedať, že ani žiaci a ich rodičia, ani učitelia, ani školy za to nemôžu. Oni sa správajú tak, ako je nastavený systém. Čiže problém je v systéme, nie v samotných školách. Ja by som povedal, že mnohé tie školy navzdory tomu všetkému ešte robia, čo sa dá a ešte si držia akú takú kvalitu. Navzdory tomu systému. Čiže my musíme opraviť systém, pravidlá. Dovolím si dotknúť ešte možno takej kľúčovej systémovej chybe, ktorá na Slovensku možno 20 rokov sa postupne stále ďalej a ďalej rozlieza. Tie ostatné kľúčové nechám na kolegov. A to je podľa nás problém v matematike. A Slovensko demontovalo matematiku zo školského systému, značnú jej časť.
Keď si zoberieme pred 300 rokmi, keď sa zaviedla povinná školská dochádzka 4 triedy ľudovej, sa povedalo čítať, písať, počítať, bude vedieť každé dieťa v každej dedine, obci. A teraz samozrejme nestačí 4 triedy základnej školy. Dneska vlastne pred 50-60 rokmi sa ustálil štandard maturita. Dneska by sme mali ísť vlastne bakalár, by mal byť štandard. To sa tak vlastne 50% stredoškolákov ide na vysokú školu, to už je veľmi blízko tomu, ale my už pri maturite povieme, že matematiku, nepýtajte sa na matematiku. 15, tuším, také číslo padlo, 15% len maturantov maturuje z matematiky. A ja sa pýtam, že ak už vedia po 4. triede čítať aj písať, tak potom v čom sa majú viac dokonalovať? V logickom myslení, v analytickom myslení, proste v práci so vzájomnými vzťahmi, teda tvorivosť nejaká. To všetko súvisí s matematikou, s nejakou abstrakciou, ktorá sa práve v matematike pestuje. Nie len v matematike, ale v tej oblasti. Čiže častokrát tí mladí ľudia nevedia analyzovať, nevedia riešiť slovné úlohy, ani dokonca nerozumejú písanému textu. Iste si spomeniete na výsledky OECD testov a aj v médiách to bolo, ale nerozumieť písanému alebo čítanému textu vlastne znamená, že to viem riešiť len trénovaním slovných úloh, veď rozmýšľaním logiky. Ale my sme škrtli matematiku, takmer celý jeden ročník zo základnej školy a rozriedili sme to bola pár rokov dozadu. Zrušili sme najprv maturitu povinnú z matematiky, potom sme ešte zrušili ďalší ročník, celý obsah a sme to rozriedili. Čiže toto je zásadná vec, prečo, podľa môjho názoru, prečo mladí ľudia majú relatívny handicap pri získavaní nejakých zručností a zároveň potom následne zamestnávaní sa v sektore priemyslu. Ak by som teda mohla prerušiť, pokojne áno? Reagujte. Málo matematiky, veľa matematiky, zelený, červený papierik. Ak máte otázku, napíšte ju na listoček. Nie je problém. Ja to poviem takto, že osobne si myslím, že by sa malo viacej venovať spôsobu výchovy v matematike, možno ju rozdeliť aj na informatiku a na nejaké iné ďalšie disciplíny, ale pokiaľ nemáme to rozmýšľanie, učenie tomu rozmýšľaniu zakomponované dostatočnou mierou v tom školskom celom mechanizme, tak potom je to problém. Poviem ešte jeden krátky príklad, posledný príklad. Na fakulte elektrotechniky a informatiky minulý rok, tuším, robili taký test. 700 prvákom dali ako vstupný test prijímacie príklady z fyziky spred 23 rokov. Tie isté. A tipnite si, koľko tých mladých prvákov by bývalo prijatých z tých 700, keby boli použité tie isté miery. 30 ľudí zo 700. A to hovorí za všetko. Ďakujem. Tak medzi riadkami pán rektor trochu povedal, že absolvent dnes je zlý v matematike. Niektorí tu zdvíhali zelené kartičky. Ja pôjdem o úroveň nižšie. Pán Sadloň, gymnázium je niekde tak v strede toho, čo sa s dieťaťom deje na celej a s mladým človekom už na gymnáziu, na tej vzdelávacej ceste. A my sme mali, keď sme sa rozprávali pri tomto paneli, debatu o vážnej veci, ktorú vy ste identifikovali, a to je otázka toho, že či máme dobrú kontinuitu jednotlivých stupňov vzdelávania. Ako to vidí riaditeľ gymnázia? Ďakujem za otázku, ďakujem za pozvanie, aj keď ja sa necítim až takým veľkým odborníkom, aby som riešil tieto globálne problémy slovenského školstva. Ja ich vnímam skôr ako ten, ktorý je zodpovedný za nejakú školu. Dnes som si vypočul, že slabým článkom škôl sú riaditelia škôl a ja už tak rozmýšľam, že kam sa podiem potom, keď príde na to lámanie chleba a budeme musieť to zbaliť. Ale aj tak ďakujem za možnosť vyjadriť sa k niektorým veciam. Celý život som bol optimista
a celý život som učiteľom, popri tom, že ešte aj musím riaditeľovať. Viac menej sa zhodujem s pánom rektorom na mnohých jeho konštatovaniach, ale ako optimista mám vždy obrovskú radosť z každého žiaka, ktorý prichádza z základnej školy na strednú školu a chce sa učiť. Každého žiaka, ktorého stretnem, sa snažím presvedčiť, že oplatí sa učiť. Ja by som tu chcel povedať, že otvorila sa taká už aj pred chvíľočkou odprezentovaná problematika matematiky, že tá matematika ustúpila z toho gymnaziálneho prostredia, ustúpila celkovo zo stredoškolského prostredia. Ja som učiteľ matematiky, aj keď roky už tú matematiku neučím, učím zábavnejší predmet geografia, ale musím vám povedať, že matematika ako predmet som považoval za predmet veľmi ľahký. A ak tu dnes znie teória ťažkého predmetu, či už maturitného alebo vyučovacieho, ktorý je na ústupe, alebo sme ho demontovali zo stredoškolského prostredia, tak ja si veľmi dobre spomínam na 92. rok, keď Milan Hejný povedal, že musíme niečo zmeniť vo výuke matematiky. Musíme presvedčiť žiaka, že musí mať radosť z toho, že dokáže niečo vypočítať sám. Nám sa vytratila radosť zo školských hlavíc, zo vzdelávania ako také. Takže ak by som ja mohol nejakú zmenu urobiť, tak určite nie je zmenu z vrchu príkazom, že teraz všetci budete maturovať z matematiky. Ja chcem, aby matematika človeka naplňala, aby mal z toho radosť, že niečo dokáže. Ale na to, aby sme toto urobili, musíme skutočne si vážiť prvý stupeň vzdelávania, kde máme elementaristov. Elementarista učiteľ by mal byť vyvážený zlatom. Tam sa kladú niekde základy vzťahu žiaka k samotnému vzdelávaniu. A ak teda chceme sa baviť o kvalitnom vzdelávaní, tak ja si myslím, že určite príde doba, keď si bude opäť učiteľ želať, aby mohol povedať, že ak sa nebudeš učiť, nedostaneš sa na strednú školu, na základnej škole. Ak sa nebudeš učiť na strednej škole, nedostaneš sa na vysokú školu. Tento motív je dnes úplne prepadnutý. Takže skúsme, možno, ja by som ešte tu povedal, možno, že kde sú také tie slabé miesta, tie slabé východiská súčasnej doby. Ja by som možno systém zatiaľ nechala. Rada by som zostala naozaj zatiaľ pri tom absolventovi. Ja vám sľubujem, že tento panel nebude o matematike. Určite nie, ale teda len o matematike, aj keď to tak na začiatku vyzerá. Poďme z Bratislavy na východ. Pán Chudý, T-systém, mnohí o ňom hovoria naozaj ako o tigrovi IT, priemyslu na východe. A mnohí, aj keď nechceme, vidíme rozdiely, ktoré medzi regiónmi sú. Bratislava má viac príležitostí, je to hlavné mesto, predsa ten východ je trošku ďalej, bohužiaľ. Aký je absolvent školy na východe Slovenska, ktorý prichádza do firmy T-Systems? Za necelých 7 rokov sme v Košiciach vytvorili zhruba 2600 pracovných miest. Z týchto 2600 pracovných miest približne polovička sú absolventi univerzít v Košiciach, v prvom rade Technickej univerzity. Naše skúsenosti sú také, že títo absolventi sú veľmi ambiciózni
Čo sa týka odborných znalostí v tej teoretickej rovine, tak dá sa s tým veľmi dobre pracovať. Sú ochotní sa učiť, sú ochotní sa rozvíjať, sú ochotní tvrdo pracovať na sebe a celoživotné vzdelávanie považujú za samozrejmosť. Čo si myslím, že je veľmi, veľmi, veľmi dobré východisko. Musím k tomu ale dodať, že z tohoto počtu absolventov možno 2/3 neštudovali informatiku. To je presne to, čo tu už bolo spomínané, že študovali všeličo iné na technickej univerzite, ale nie primárne informatiku. Chvála Bohu, ten základ, ktorý tam je, to technické myslenie, logické myslenie, dalo predpoklad k tomu, aby sme ich mohli rekvalifikovať na to, aby sa mohli uplatniť v IT oblasti. To, čo si myslím, že by určite potrebovalo zlepšiť, je väčšie prepojenie praxe. Väčšie prepojenie študentov s pracovnými návykmi a s tým, že keď prídu do praxe, aby mohli naštartovať svoju kariéru na určitej úrovni, lebo teraz začínajú, napriek tomu, že skončia univerzitu, začínajú úplne od podlahy, tam, kde začínajú aj stredoškoláci, ktorí sú veľmi dobrí na stredných školách. A toto prepojenie s praxou by ich určite posunulo o jeden stupeň vyššie. Takže toto je jedna taká vec, kde si myslím, že to zlepšenie by sa pýtalo. Druhá oblasť sú mäkké zručnosti popri technických znalostiach. To, čo je naša skúsenosť, je to, že väčšinou študenti alebo absolventi majú problémy s komunikáciou, majú problémy s vyjednávaním. Proste ten systém, že všetky skúšky, všetky veci sú v písomnej podobe, dneska cez internet a cez všetky možné Facebooky a tak ďalej, všetci komunikujú cez nejakým písomným spôsobom, tak trošku to zatláča do úzadia tie komunikačné schopnosti. To, čo z toho je problém, je to, že pri vyjednávaní so zákazníkmi toto je dosť veľký deficit. Takže nestačí mať len tie technické vedomosti, treba aj tie komunikačné vedomosti. Musím sa aj ja vyjadriť trošku k tej matematike preto, lebo tam myslím, že je taký úplný základ a nemôžem si proste nepovedať to, že hlavne oblasť IT je strašne rýchlo sa rozvíjajúci biznis. Ale základným predpokladom je naozaj štrukturované analytické myslenie a ináč ako matematikou sa to trénovať nedá. To jednoducho vidíme v každodennej praxi, že tí, čo majú dobré základy, tak tí nemajú problém, iní bohužiaľ to musia dobehávať. Sú schopní a dobehnú to. Mne je len ľúto, že sa to nezačalo robiť o pár rokov skôr, vtedy, keď boli na základnej škole alebo na strednej škole, lebo tam tie základy sa postavili. No teraz mi príde taká otázka, že koľko matematiky potrebuje vedieť absolvent strednej odbornej školy, ktorý 1. novembra nastúpi do spoločnosti US Steel Košice. Ale nie, ja ju zmením. Milan, vy máte dlhoročné skúsenosti. Poďme teraz možno trošku od vysokoškolákov do témy stredných odborných škôl, pretože US Steel je zamestnávateľ, ktorý má veľké percento práve absolventov stredných odborných škôl. Kde sú najväčšie boľačky toho absolventa, ktorý prichádza do US Steel? Nebudem hovoriť o matematike, sľubujem, ale u nás je trošku špecifická situácia, pretože my už dlhé roky, je to už vyše 10 rokov, spolupracujeme s partnerskými odbornými školami a tí absolventi, ktorí idú ku nám, sú vlastne vyučení v danom obore, či sú to hutníci, strojári, zámočníci a tak ďalej. Takže tou spoluprácou vlastne s praxou my veľa vecí eliminujeme vlastne počas toho štúdia. Ku nám, keď príde absolvent, tak praxuje u nás, je zžitý s prevádzkou
spĺňa požiadavky bezpečnosti práce, životného prostredia, ovláda pracovné postupy. A koniec koncov, ja som asi pred časom sme porovnávali aj vysokoškolákov, aj stredoškolákov, čo sa týka, zobrali sme si údaje výberového procesu za posledných 10 rokov a my stredoškolákov vlastne absolventov umiestňujeme do robotníckych profesí. A tie požiadavky, ktoré sú dokonca aj na tie mäkké zručnosti, komunikácie, o ktorých tu bolo rozprávané, čiže berem na tejto úrovni verbálna, písomná, dokonca aj zdieľanie informácií, aj schopnosť riešiť problémy na tej úrovni, keď hovorím tie prevádzkové, tak ono sa to nezlepšuje, ale sa to ani nezhoršilo a určitým spôsobom to spĺňa tie naše požiadavky. Ono možno tým pozitívom je náš vstup, pretože my vstupujeme už teraz aj do školských vzdelávacích programov, dávame im z našej strany od tých odborníkov ako spätnú väzbu, čo by sa malo učiť, ako by sa to mohlo zlepšiť. Takže ja tu nevidím až taký dramatický problém z našej strany, ale zase možno tam, kde tá interakcia medzi odbornými školami a vlastne podnikateľskou sférou, zamestnávateľmi nie je, tak tam tých problémov zrejme môže byť viac. Na východe ešte zostaneme. Pán Mitický, vy zastupujete školu, ktorá sa s problémami, o ktorých sme tu hovorili, dokázala celkom statočne popasovať. A jej absolventi, môžeme povedať, majú skoro 100% úspešnosť zamestnateľnosti a priamo na východe krajiny. Čo robíte ináč ako ostatní? Ako je to možné? Neviem, či by som mohol to nazvať ako nejaké tajomstvo úspechu, ale určite považujeme za kľúčové dve veci. A to sú vlastne prepojenosť strednej školy, strednej odbornej školy, ktorú reprezentujem, a praxe a spoluprácu s vysokými školami. Hovorí sa, že postaviť nový dom je niekedy jednoduchšie ako rekonštruovať starý. A my sme vlastne po 20 rokoch pôsobenia v štátnom školstve sa pred 7 rokmi rozhodli založiť novú školu v Poprade, ktorá bude postavená vlastne na dvoch prioritách. Prvou je kvalitný pedagogický proces a druhou je nadštandardné technické vybavenie. Ale to vlastne to najdôležitejšie, ktoré bolo vlastne na začiatku, bolo stanovenie profilu absolventa alebo zadefinovanie si vlastne potrieb, že čo chceme na tejto škole učiť, aby tí naši absolventi boli naozaj použiteľní v praxi, aby mali zamestnanie, ale aby to bolo perspektívne nielen teraz, ale aj opäť o 10, aj o 15, aj o 20 rokov. Oslovili sme dve významné slovenské univerzity. Môžem povedať konkrétne Technickú univerzitu v Košiciach, Fakultu elektrotechniky a informatiky v Košiciach s ponukou na spoluprácu. A pán dekan, pán profesor Vokorokos vtedy poveril pána docenta Jakaba spoluprácou s nami a urobili sme študijný odbor, ktorý sa vlastne učí u nás. Druhou univerzitou bola vlastne Univerzita Pavla Jozefa Šafárika, kde vtedajší rektor, pán profesor Babčák, vlastne spolupracoval s nami na tvorbe druhého študijného odboru, ktorý sa takisto učí. No a keď sme si povedali, že ako chceme zabezpečiť vlastne nadväznosť štúdia strednej a vysokej školy, potom to už bolo úplne jednoduché len realizovať v praxi to, čo sme si stanovili na začiatku. Každoročne vlastne sedíme a vyhodnocujeme a zapracovávame vlastne tieto pripomienky a vyhodnocujeme vlastne celý ten proces. Na záver možno by som povedal, že tento rok sme pokročili trošičku ďalej v tej spolupráci vlastne s vysokou školou, pretože sa nám podarilo kúpiť na škole jedno profesionálne videokonferenčné zariadenie a začali sme realizovať sériu videokonferenčných prednášok práve z Fakulty elektrotechniky a informatiky, aby učiteľ, ktorý sedí v Košiciach na fakulte, mohol prednášať alebo komunikovať s našimi študentami vlastne v Poprade. A tým sa snažíme ešte viac priblížiť vlastne tým požiadavkám, ktoré majú vysoké školy na absolventa vlastne strednej školy. Čiže, aby som to zhrnul na záver, takže určite za kľúčové považujeme prepojenie školy a praxe a spoluprácu s vysokými školami. Taký zvláštny moment. Hovorí sa, že best practice sú tie, z ktorých sa najviac učíme. Pán Mitický dnes ukázal, alebo aspoň trošku pomenoval jednu best practice. Možno stojí za to uvažovať, nerozmýšľať len o spolupráci školy a firmy,
ale možno uvažovať o tom, ako prepájať jednotlivé stupne. Čiže toto je príklad spolupráce strednej školy s vysokou školou, ktorá niekde medzi strednou školou a firmou stojí. A podľa toho, čo ste vraveli a podľa debat, ktoré som s pánom Idickým mala, veľmi dôležitý moment, z ktorého sa mnohí môžu učiť. Stuart pochádza z Juhoafrickej republiky, that's right. A to, na čo mnohokrát reagoval, keď hovoril o tom, kde majú absolventi najväčšie nedostatky, hovoril o tom a veľmi, veľmi otvorene a priamo, že niekedy sa mu zdá, že absolventi majú málo informácií o tom, čo vlastne firma robí a preto sa niekedy ani nemôžu veľmi dobre rozhodnúť. Mnoho mladých ľudí pozná firmu Hewlett Packard ako firmu, kde sa robia počítače a tlačiarne. Ale to nie je pravda. Tá firma na Slovensku ponúka iné pracovné príležitosti a má x iných ďalších možností. A moja otázka na vás, Stuart, je, v čom je podľa vás problém toho, že študenti majú málo informácií, alebo absolventi majú málo informácií, do akej firmy vlastne idú? Thanks for the question. I think first of all, there's a slight delay between what you say and what I hear, so I'm not I'm not just taking my time to think. I think that the collaboration between the academia and the business is slightly lacking and potentially not necessarily the easiest system to work through. I think in the situations where the students don't necessarily have the opportunity to follow a business ideal through multiple years, they might have the opportunity for a couple of months during a summer program or a year during one of their projects. But to really get a feel for business, you need to be able to follow it and gain experience over a number of years. And I think that that's one area where there may be some improvement where we can collaborate better. And a second point is ensuring that we have collaboration in the teaching area between ensuring that students are getting the most up-to-date understanding of what's happening in the business and teaching of methodologies rather than tools, or including teachers or professors into the business area that who may not ever have worked in the business community or may not have ever had the experience of the same kind of jobs that their students are meant to be moving into at the end of their studies. So I think in conclusion there is definitely some work that can be done in order to improve that collaboration between businesses and academia, and certainly businesses have a role to play in that. Can you help the student to understand about what is the core business of companies? I can certainly help them to understand what the core business of HP is. Yes, regarding your company. So, for example, as you mentioned, Marcella, that HP is seen as perceived on the market as somebody who sells printers and computers. Here in Slovakia, we have close to 2,000 people, approximately 1,600 of who are responsible for delivery of support services. Have nothing to do with printers or computers at all. And it's therefore vitally important for us to get the message to students what it is that they really could be studying for in the jobs that could be available on the market. Poďme teraz od absolventa do toho systému, z ktorého vychádza. A dnes sa strašne veľa hovorí o hodnotení kvality a pán rektor je rektorom univerzity, ktorej jedna z fakult získala podľa toho, čo viem, ako jediná medzinárodnú akreditáciu. Pán rektor, teraz ste lekár a máte rozhodnúť, či tá diagnóza, o ktorej hovoríme, že školy, keď majú dobrú akreditáciu a sú vo všetkých tých rebríčkoch, vtedy sú dobré. Je to pravda? Je rebríček a zaradenie v rebríčku naozaj hovoriaci fakt o tom, aká dobrá je škola na Slovensku?
trošku ste ma zaskočili. Áno, STU je v nejakých rebríčkoch, dokonca teraz sa podarila nejaká 101. pozícia v Computer Sciences v Šangaji, ale ja to takto vnímam. Je to samozrejme dobre, keď vás pochvália, a keď to robia na základe parametrov, ktoré nedokáže nikto ovplyvňovať poza bučky, poza peň. Ale ja sa pýtam, že prečo máme tie školy na Slovensku? Na čo sú tu tie školy? Na to, aby boli najlepšie na svete? Aby mali veľa Nobelových cien? Teda tí ľudia, čo tam pracujú alebo skončia, mali veľa Nobelových cien. Cambridge napríklad má 63 laureátov Nobelových cien, tak je číslo 1, alebo skoro číslo 1 v rebríčkoch. Ja osobne si myslím, že sme tu preto, aby sme vzdelávali mladých ľudí, vzdelávali ich maximálne kvalitne. A čo je to kvalita vzdelávania? To je otázka. Mnohí ju chcú merať. Tak chcú kvantifikovať kvalitu. To je veľmi náročná vec. Ale ja osobne si myslím, že vtedy je škola úspešná, keď jej absolventi sú úspešní. A myslím si, že naši absolventi sú extrémne úspešní a to ma teší. A dá sa to merať rôznym spôsobom. Keď teda už sme sa prešli k takejto téme systémovej, jedným z... Takto. Na Slovensku podľa môjho názoru je veľmi veľa škôl. Je veľmi veľa príležitostí študovať. Takže tak, ako aj kolegovia hovorili, vlastne motivácia učiť sa na základnej škole je znížená, lebo každý sa dostane na strednú školu a každý zo strednej sa dostane na vysokú školu. A jediné východisko, není idealista by povedal, tak zavrite 20% škôl na každej úrovni a bude to dobré. A bol by k tomu aj reálny dôvod, pretože dneska máme polovicu žiakov v ročníku a máme možno 2-3 krát toľko škôl v niektorých segmentoch, v niektorých oblastiach, tak tá ekonomická efektívnosť nemôže fungovať. Ale nie som idealista, aby som vedel, že 20%, 30% škôl sa dá zavrieť, minimálne v mestách by sa to možno dalo pokúsiť, ale to nie je cesta, tá ďalej sa nedá ísť. Tak robme aspoň to, že všímajme si, ktoré školy ako vzdelávajú, aké majú výsledky, ako sa ich absolventi uplatnia, koľko nezamestnaných je odkiaľ z ktorej školy, z ktorého odboru, lebo to treba rozlámať potom na tie smery. Tie nevieme regulovať. To je ten problém regulácie. My nevieme, koľko politológov a koľko IT špecialistov vlastne máme vzdelávať. A potom narážame tam, kde je pretlak, napríklad v IT sektore, nevieme pribrať učiteľov, aby sme zvýšili kapacitu, pretože tam ten dopyt je veľký. Nevieme, pretože absolvent má 1600 eur nástupný plat, minimálne od nás. Potom ako zamestnáte za 800 eur toho končiaceho, aby zostal na škole? To sú fatálne stavy. A toto sú tie systémové erory, keď teda chcete, aby som hovoril o problémoch, aj keď nerad, ktoré by sme mali prekročiť. Takže hovorme o tom, ktoré škola je aké má výsledky a v tom okamihu dostane informáciu ten kvázi trh, že kam sa oplatí ísť študovať, kam nie. A potom pre toho žiaka na základnej škole môže byť: uč sa, aby si sa dostal na dobrú strednú školu, aby si sa dostal na dobrú vysokú školu. A nie preto, aby si bol na tej škole, ale preto, aby si mal zaujímavé zamestnanie, dobrý plat, aby si bol úspešný v živote a mohol robiť to, čo ťa baví a mal postarané o robotu. Chcel som aj iné veci povedať, ale nechám priestor. Ja už teraz dám slovo iným pánom. Pán Chudý, keď sa človek z praxe pozrie na školský systém, ja vás teraz naozaj v tomto kole postavím do úlohy lekárov, ako diagnózu by ste stanovili nášmu školskému vzdelávaciemu systému? V čom je chorý? Ak by som len jednu diagnózu mal stanoviť, tak určite je to prepojenie s praxou. Málo praktických skúseností, skoro žiadne pracovné návyky. Príde ten absolvent do praxe a rok mu trvá, kým si zvykne pracovať. Rok mu trvá, kým pochopí, že o čom je práca, že treba chodiť do roboty, o čom je zodpovednosť a tak ďalej. Zhostí sa tej úlohy veľmi rýchlo a veľmi dobre, takže potenciál tam je, len ho treba nasmerovať. A
Druhá vec, ktorú by som veľmi rád ako spomenul, je nejaká jasná koncepcia vzdelávania, ktorým smerom budeme ako krajina smerovať. Hej? Ktoré druhy vzdelania sú tie, čo môžu byť kľúčovým základom pre náš celý priemysel, celé hospodárstvo. Hej? A potom to prepojenie od základných škôl až po univerzity, lebo keď je jasná koncepcia, tak potom to prepojenie funguje a môžeme ho zabezpečiť a to potom dáva aj predpoklady, aby aj na univerzity sa hlásili proste kvalitní ľudia a potom kvalita tých absolventov je rádovo vyššia. Mnohí hovoria, že za všetko môžu gymnázia a za veľa problémov môžu gymnázia. Pán Sadloň, keby ste mali teraz tú moc, ktoré miesto by ste začali ošetrovať ako prvé? Čo je to, čo potrebuje ako okamžitý zásah náš vzdelávací systém? To je veľmi ťažká otázka. Ťažká, skúste. Je to ťažká otázka. Fakt je ten, že veľmi rýchlo sa problematika odborného školstva prehodila na plecia gymnázií, hlavne tu v bratislavskom prostredí, kde tých gymnázií je najviac. A gymnázia sa označili ako príčina toho, že máme problém so zamestnanosťou, hlavne absolventov odborných škôl. Že tie gymnázia vyberajú v podstate tých absolventov, alebo teda tých žiakov zo základných škôl. Ja si osobne myslím, že je potrebné zvýšiť informovanosť o možnostiach uplatnenia sa od základnej školy cez strednú školu až po vysokú školu. Tam máme veľmi slabé miesto. Ak ja mám to aplikovať na podmienky gymnázia, tak u nás ešte ani tretiak sa nevie rozhodnúť o voliteľných predmetoch. To znamená, že on ešte stále nemá jasno, čo chce v budúcnosti robiť. Toto je jedno z veľmi slabých miest vzdelávacej sústavy vo vzťahu k samotnému žiakovi a k jeho kvalite vzdelávania. To znamená, že ten žiak sa cíti strašne neistý. Toto by som bol rád, keby sa nám podarilo odstrániť v budúcnosti. To znamená, že už na základnej škole s tým žiakom začať pracovať vo vzťahu k samotnému budúcemu jeho budúcemu povolaniu. Čo sa týka druhého bodu, tak ako tu bolo povedané, tá sieť je zle nastavená. Tá momentálne motivácia, o ktorej som hovoril pri tom prvom vstupe, neexistuje. Skúsme niečo urobiť s tou sieťou tak, aby sme vrátili späť motiváciu učenia sa. Presvedčme žiaka o tom, že učiť sa oplatí. Ja som tvrdieval žiakom, keď som sa im prihováral na maturitných večierkoch, alebo teda na stužkových, že vzdelanie je hodnota, ktorú nikto im neukradne, ak raz ju nadobudnú. Všeličo možné sa v našej spoločnosti kradne. Áno, ale to vzdelanie je jedna z mála hodnôt, ktorú si dokáže človek uchovávať. Nepotrebuje na to veľké zabezpečovacie systémy. Takže možno, ja by som povedal, že fakt prikláňam sa k tomu, začneme robiť niečo s tou sieťou tých škôl, ktoré určite nie sú dobre nastavené. Ja, ak dovolíte, ja vám do toho trošku skočím. Do konca tohto panelu nám zostáva necelých 15 minút a mám z vás pocit, že kto mlčí, ten svedčí, alebo pokojne sa vyjadrite. Ako som hovorila už pred panelom, nemusíte čakať na výzvu. Keď máte pocit, že silno súhlasíte s tým, ktorým rečníkom, pokojne zdvihnite zelený papierik. Keď silno nesúhlasíte, červený, a samozrejme je priestor aj na vaše otázky. Napíšte ich na papierik, dostanú sa k nám, položíme ich priamo panelistom. Máte na to príležitosť. Nech sa páči. Pán Sadlon tu hovoril o tom, že už by sme s tým mali niečo spraviť. Ja sa teraz opýtam naspäť Milana Polču. Kto by mal koordinovať, alebo ako by mala vyzerať koordinácia toho, ako prepájať školu a firmu? Kto vlastne za to všetko môže? To je veľmi ťažká otázka, ale ja sa pokúsim nadviazať na mojich predrečníkov. Bolo tu povedané, že
je niečo s celým systémom. Bolo tu povedané, že nám chýba smerovanie, vízia vývoja ekonomiky z hľadiska potrieb ľudského kapitálu, môžem to povedať tak. Chýba nám systém identifikácie potrieb práce a prognozovania vývoja trhu práce. To si myslím, že je veľmi dôležité, lebo bez toho nenájdeme súlad medzi ponukou a dopytom vlastne na trhu práce. Čiže my musíme vedieť v takých hrubých rámcoch, nie ako v číslach, že treba 5, zámočníkov alebo 6 takých, ale treba nám v hrubých rámcoch povedať, čo vlastne chceme učiť, ale to, čo je potrebné pre ekonomiku, pre zamestnávateľov, pre štát. Toto je veľmi dôležité a potom, keď toto by sme mali, tak je to potrebné prepojiť so vzdelávacím systémom. A tam samozrejme monitoring, spätná väzba, aby sa to zlepšovalo, aby to išlo do kvality. A bez toho všetkého sa ani nedajú stanoviť priority. A my bez toho, aby sme stanovili priority v tom, ako je tu, kde je tu strašne veľa problémov, tak potom ťažko budeme zlepšovať tie najdôležitejšie veci. A možno k tomu aj potom prispôsobiť financovanie nejakým spôsobom, alokovať tým prioritám, čo vlastne potrebuje naša ekonomika. Tak zhruba toľko. Kto by to mal vlastne koordinovať, pán Mitický? Kto môže škole pomôcť v tom, aby dokázala plniť to, čo mnohí hovoria, že nerobí, že nepripravuje pre prax? Určite sú inštitúcie, ktoré sú na to oprávnené a kompetentné vlastne. Veľké kompetencie v tomto smere sa vlastne dali aj v minulosti, aj v súčasnosti. Sú samosprávne kraje, ktoré sú zriaďovateľmi škôl. Teraz bol prijatý vlastne zákon aj o odbornom vzdelávaní, ktorý dáva kompetenciu, ktorá bude rozhodovať o tom, že ktorá škola, koľko tried prvých ročníkov môže učiť. Takže určite kompetencie majú samosprávne kraje, ale samozrejme ten posledný a definitívny, ktorý rozhoduje o tom, že čo ktorá škola učí, je ministerstvo školstva. Deje sa tak každý deň? Ako to cítite vy v praxi, v dennodennej príprave žiakov? Som tu bol pozvaný za toho, aby som nevystupoval kriticky, mám hovoriť určité pozitíva. No samozrejme prax a tá teória, čo by sme chceli, je niekde trošku inde, ale dôležité je prejaviť snahu a vôľu riešiť tieto veci. Takže ak sa zapoja do tohto procesu všetky zúčastnené strany, počnúť školami, samosprávnymi krajmi alebo zriaďovateľmi neštátnych škôl a ministerstvom školstva, keď bude vôľa, takže určite sa pohneme a myslím si, že aj táto konferencia je na to, že je tu určitá vôľa, lebo chceme sa pohnúť ďalej. Pán štátny tajomník držal 2-krát v rukách žltú kartičku, ktorá, keď si dobre pamätám, znamená, že mám otázku. Ja by som chcel povedať, že naozaj je to o komunikácii a o tom, aby sme takto diskutovali. Domnievam sa, že tu si treba uvedomiť, všetci ľudia, ktorí sú z praxe, hovoria to isté. My máme na Slovensku nejakú štruktúru priemyslu, poľnohospodárstva, stavebníctva a energetiky. Toto nás živí. Treba si to predstaviť, to vzdelávanie ako nejakú kaskádu. Ak nám natečie 53 000 absolventov základných škôl do tej prvej krabičky, tak nemôžeme na gymnázia poslať 40. A to predsa nemá zdravý rozum. Musím nastavovať ten systém tak, aby som naozaj mal potreby, aby som mohol reprodukovať to, čo ten priemysel potrebuje, aby som to mal nastavené. Ak dneska viem, že napríklad v Európe, uvediem jeden príklad, v oblasti dekontaminácie jadrových elektrární 38 jadrových zdrojov bude likvidovaných do roku 2025. My v tom sme neskutočne silní. Vieme budovať, alebo spolupracujeme pri budovaní, máme JAVIS, máme VUJE, vieme robiť dekontamináciu, vieme likvidovať tieto zdroje. Sme perfektní celkom. Máme na technike taký smer. My na tom smere dneska učíme 9 až 10 študentov ročne. A pritom vieme, že obrovský biznis bude predovšetkým tu, v tejto oblasti a Európa nás tam pozýva. A my jednoducho
nevieme vynaložiť dostatočné zdroje, aby sme tých ľudí pozvali tam, kde ich potrebujeme. Takto by sme mohli pokračovať. Pre mňa ako človeka, ktorý celý život bol v priemysle alebo slúžil v tejto lobby alebo tomuto odvetviu, je jasné, že spoločnosť stojí na tom, že produkuje hodnoty. Pre mňa v tomto štáte každé ráno v Markíze, keď pozeráte Dobré ráno, to nie je biznis, to nie je pridaná hodnota, čo tam vidím. To znamená, že musíme asi viacej premýšľať podnikatelia, ľudia, ktorí sú v priemysle s takými, ktorí v tom školstve sú. Že sa blízka na lepšie časy je znak, že sa človek ako ja môže vôbec na ministerstvo školstva dostať bez toho, že nepotrebuje priepustku. Doteraz som z toho prekvapený a snažím sa tú dôveru vrátiť tým, že budujem to prepojenie. Pokiaľ budeme komunikovať a bude podpora z takých vážených inštitúcií, ako je AMČEM, ja neviem, Nemecká obchodná priemyselná komora a tak ďalej, tak to musíme vyhrať. Problém je len, podľa môjho názoru, jeden, že v tomto štáte priemyselné zväzy, združenia a organizácie plnia retardačnú úlohu mnohorazí. Nebudujú budúcnosť, ale udržujú to, čo v minulosti získali. To je prvý problém. A druhý, že trpíme 20 rokov, že obchodná komora sa nám hrá na čosi, čo nikdy nemôže platiť. Obchodná komora je na to, aby nám robila marketing v Európe a dávala informácie nám doma. To znamená, že pokiaľ aspoň nebudeme mať zabezpečené registrované členstvo a pokiaľ sa nedokážeme na týchto veciach zjednotiť, tak nám tam bude chýbať partner. Ďakujeme za otázku aj za komentár a už máme aj zaujímavé otázky z publika, ale ešte kým sa k ním dostaneme, tak otázka na Stuarta. Predsa len prišiel z inej krajiny a pozná iný systém a vyrástol v inom systéme a bol vyvzdelávaný v inom systéme. Stuart, aké má podľa vás toho, čo vidíte na tých absolventoch, ktorí prichádzajú do firmy, ten náš systém silné a aké slabé stránky? V čom sú jeho veľké plusy a v čom mínusy? So my experience of the Slovak education system is limited, like Mr. Sadlon. I'm not an expert. I don't see myself as an expert yet. I certainly only see myself as somebody who's interviewed and brought a number of people into HP. And I think that the key difference in terms of what I see and what might be lacking, and we've discussed it here, is the communication skills and the ability of those graduates to be able to communicate through an entire process. To give you an example of what I mean by that, in my current position, I took over from a person who was very much involved in the everyday running of the business, and I've as my nature is, and from my education, I take a step back and I ask people to get on and do things and do it their way, rather than tell them how to do it. And the lack of soft skill that I see in some cases is that people are not sure how to communicate in a system like that. They understand how to do something when they get told what to do, and are not necessarily sure how to communicate through problems, through issues where they need support and help. And I think that if this kind of soft skill is something that we could work on, and then we would see a big difference in the way that graduates are perceived on the market. And what do you think? Who is responsible for this issue? It's a very good question. I think if I can sit on the fence, and I think it's a bit of both. I think that business needs to play a role to understand that university cannot simply teach soft skills only, that university or schools cannot only teach soft skills, they have to teach factual and logic and all the rest. We've spoken about mathematics as a key principle. Working in an IT organization, unless people have logic built into their education system, they're not going to be able to
to function in an IT environment. And whether we like it or not, IT is becoming a more and more important part of the business world. If you look at any organization through any part of the world, it might be a marketing or an advertising company, it might be a consulting company, but at some point, somewhere, there's an IT department that's working there, and therefore I see that logic-based still important. Jedna vec tu nepadla. Jeden rezort tu zatiaľ nikto nespomenul, ale musím povedať, že dáma z publika ten rezort do tejto debaty teraz vtiahne a pýta sa, nemyslíte si, že by bolo najvhodnejšie, aby koordináciu odborného školstva riešilo Ministerstvo hospodárstva? Možno, že to je otázka na pánov štátnych tajomníkov, ktorí tu sedia z dvoch rezortov, aby sa opýtali kolegov z toho tretieho, aká je ich parketa. A tá dáma z publika hovorí ešte aj to, že aj štát musí rozhodnúť o potrebe nielen samosprávny kraj. Čiže tá krajina asi má mať prehľad o tom, čo potrebuje. A s tým súvisí trošku aj druhá otázka. Čo si páni myslia, alebo či si páni myslia, že znovu zavedenie technickej výchovy do základných škôl by aspoň v malej miere pozitívne ovplyvnilo výber technickej strednej školy u žiaka? Je niekto z vás, kto k tej technickej výchove môže povedať, že to je to, čo môže pomôcť? Pán Sadlo? Ja, ak si spomeniem trošku na základnú školu, tak ja si myslím, že žiak má v sebe prirodzenú hravosť, každý jeden žiak, a veľmi rád v minulosti sme išli do dielny, kde sme mohli narábať trošku s nejakými nástrojmi a mali sme pocit, že niečo dokážeme vyrobiť. Dnes mám pocit, že ako keby sme presvedčili všetkých, že tá robota to nie je pre nich, že keď ich vzdelávame. Že viete, keď som sa opýtal svojho syna, prečo si neopravil defekt na bicykli, on povedal, nikdy si ma to nenaučil. My neučíme základným možno činnostiam, ktoré by sme chceli, aby v budúcnosti ten žiak si niesol so sebou ako svoju zručnosť. Takže ja neviem, určite zažil som polytechnickú výchovu na gymnáziách, zažil som veľa iných smerov a treba veľmi opatrne narábať s tým, ako začneme smerovať zase toho žiaka. Takže nie je to určite to, že na budúci rok povinne zavedieme nejakú technickú prípravu. Dneska na to nemáme učiteľov ani školy pripravené. Takže veľmi opatrne treba narábať. Posledná reakcia pred úplným záverom panelu, pán rektor. Ja som len chcel krátko, že ja si nemyslím, že zavedenie nejakej praktickej výchovy alebo nejakých takýchto predmetov na základných školách by malo viesť k zvýšeniu záujmu o technické vzdelávanie. To s tým nesúvisí. Jednoducho, aby si ten mladý chalan alebo aj dievča vyskúšalo niečo mechanicky, prakticky urobiť, to je predsa pre jeho život, aby sa nestratil, aby si to skúsil. Nie preto, aby išiel študovať, ja neviem, nejakú špičkové technológie. Môže, samozrejme, ale to není kvôli tomu. To ja tak vnímam. Ak môžem ešte jednu poznámku k tomu, že kto je zodpovedný za spoluprácu. Už naozaj poslednú. A je taká jedna pesnička, že jednu dobrú radu ti dám, poraď si sám. A tam musia obidve strany ísť jednoducho jeden k druhému a musia nájsť tých ľudí na tých konkrétnych priamých vzťahov a oni musia spolu hrať. Jednoducho to bez toho nejde. Čiže to nemôže štát regulovať, že ty budeš spolupracovať s tým. Máme také skúsenosti, ale to veľmi nefunguje. Jednoducho tam musí byť ten záujem, musí byť tá cesta obojstranná. Niekomu sa to lepšie podarí, niekomu horšie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne všetkým panelistom a ja poviem to, čo vzýšlo z prípravy tohto panelu na záver. Tak keď sme spolu sedeli v tej prípravnej časti, tak záverom bolo, že my stále dnes máme školu ako z čias Márie Terézy, ale vonkajšie podmienky sa menia. A preto, alebo o tom, aby sme si povedali, že to naozaj ide zmeniť a čo s tým chceme spraviť, o tom bude ten panel tretí, ktorý bude hovoriť o tom, ako problémy, ktoré sme tu pomenovali, riešiť. Takže vďaka pani ešte raz za
skúsenosti z praxe a za vaše pohľady a odovzdám teraz slovo naspäť našej moderátorke. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz všetkým panelistom a zároveň aj Marcelke Havrilovej, obchodnej riaditeľke pre verejnú správu zo spoločnosti Microsoft. Veľmi dobre naznačila, čo nás čaká po obednej pauze, to asi na čo vy všetci najviac čakáte. Nebudeme už riešiť problémy, ale budeme ponúkať riešenia k tým problémom. Tá obedná pauza, myslím, máte to aj v programe, je nejak do 14. hodiny presne, myslím. A jedna taká malá zmena, naobedovať sa môžete buď tu v týchto priestoroch, v tej okrúhlej miestnosti, alebo ešte jeden priestor dole. Takže sa tak nejak rozumne rozdielte, aby ste sa netlačili, aby všetci boli comfortable, ak by som mala použiť anglický výraz, a hlavne potom spokojný a nabudení na tú tretiu panelovú diskusiu popoludní. Ešte možno dve veci, predtým, než sa rozídete. Ja by som poprosila, tá informácia, čo bola pre mňa šokujúca predtým, že už máme výhercu. Je tu niekde pán Ondrej Sekeli? Nachádza sa... Môžem vás poprosiť, poďte k nám. On totiž to vylúštil ako prvý a najrýchlejšie všetky úlohy zo strany 34, čo znamená, že asi predpokladám s pani manželkou si pôjde užiť fantastický víkend pre dve osoby do Vysokých Tatier. Gratulujeme. Môžem sa opýtať, ktorá úloha bola najťažšia? Najťažšia pre mňa ako učiteľa aj matematiky bolo hlavné mesto Čiernej Hory. Ale spomenuli ste si. Alebo Google. Využil som moderné technológie. Ale aspoň, že sa priznal teda. Ale každopádne ste boli najrýchlejší. Ešte raz gratulujem, toto teda slávnostne odovzdávam. Užite si Tatry, aj keď je už trošku chladno, ale krb tam hádam budú mať. Gratulujem. A takisto pokračujeme ďalej aj v streamovaní. Máme reakcie na Facebooku, veľmi hodnotné prednášky. Teraz tam nedovidím, ale ak ste na Facebooku, na Twitteri, pokojne sa pripojte, komentujte, lajkujte. Sme tu na to, aj teda tie médiá sú tu na to. A v prvom rade dobrú chuť. Vidíme sa o 14:00. Opäť budete počuť gong.